No tak, Micka. Lance Armstrong. Šlapal denne 3 hodiny na stacionárnom bicykli. Ten, čo bol na mesiaci? Nie, bol Neil, láska. Nie, Louis? Koľko ešte na to máme byť? Už iba pol hodinky. Čo? Ty, tak si predstavuj, že ideš nejakou krásnou francúzskou dedinkou. Ako na Tour de France. Predstavujem si, že už je po pol hodine. A ja z toho zliezam dole. Aspoň Sagana poznáš? No, a s takýmto prístupom si myslíš, že by si obliekol toľkokrát zelený dres? Na čo je to dobré? Aby si spálila kalórie. No a niečo zábavnejšie na spálenie kalórií tam nie je. Nech sa páči. Bežiaci pás. Alebo tréning doma v posteli. No, to je lepšie. To máme za sebou veľa rýchlejšie.